Nová sezóna NBA je tu a s ňou sa vracia aj naša NBA show Buzzer Beater. Tomáš, ahoj. Vítam Perus. ťa v našom novom štúdiu, dúfam, že sa ti páči, sám som ho predstavoval, ale nie. Samozrejme, ďakujeme The Streets, že opäť s nami do toho idú. Ak by ste chceli, majú nové Signature tenisky, napríklad Luka Dončič konečne dostal svoje boty, takže paráda. Lebron už bude mať svoje 20., tie už budú, budú budúci týždeň možno na predaj, ja idem do nich, takže mohli by ste aj vy, aby sme si potom porovnali kto lepšie. lepšie. Takže... A ešte sú aj Zion 2, dvojky. Zion keby dvojky. som ano. dobre povedal. Na to, že mu z toho neodohral, v celkom pohode mu to ide. Áno, áno, ja mám tie jednotky a hovorím si, že to sú také dozbierky, že odohral v možno zápas. Hej, hej, to so je také, akože teraz som videl, že iPhone prvý sa predal ešte nezabalený za 40 áno, 000 dolarov, takže môžeš aj to, že nie je odohrané z nich aj jeden zápas. Ale Zio má aj dobré trička, aj teplaky mám od neho, čiže super. Ja mám tiež tiekrát, tie vyzerajú tiež kúlovo. Cool áno. Takže toľko naše fashion okienko, uh, čiže môžete ísť do toho. Ale diali sa iné veci, NBA už je rozbehnutá, prvé kolo, alebo jak to povedať, máme za sebou. Aj prekvapenia, aj neprekvapenia, ale dneska by, sme, by som sa chcel tak na to pozrieť možno, že môžeme si zanalizovať nejaké tie zápasy, čo sa odohrali, ale určite by som to dneska pobral aj tak, že nejakých title, title contenders a možno, že nejaké typy na individuálne ocenenia sezóny a podobné. Takže Tomáš, začníme asi zápasmi, povedané, že čo sa odohrali prvé zápasy. Dobre, tak nechcel som začať pozitívne, ale tak pozeral som včera Lakers. Majú pekné dresy, čo robíš, že majú pekné dresy a som úplne spokojný. Musím sa už ako fanošik Lakers s malými vecami. Pripravoval som sa pár dní a hovoril som si, že poteším toho te a niečo pozitívne si pripravím a tak ďalej, lebo ma v jednom internom čete ma obvinil za Lebron Hatera a pritom... Lebron s Anthony Davison sú to jediné pozitíva, čo tam ostali, aj to, aj. že musia zdraví, ale ten tým to je total mess. A ja tomu absolútne nerozumiem, ak to oni poskladali, prečo to poskladali. Akože jedna vec je, že hrali z Golden State, ktoré je úplne inde. Áno. A, to bolo vidno v tom a zápase. Párkrát sa akože tí Lakers priblížili, ale Golden State vždy, keby Golden State hralo, že úplne naplno, tak im dá o 30, o 40 bodov. Že to je, no to a... bolo celé zle, že proste tí Lakers nebránia, uh, nemajú strelcov, spoliehajú sa na pomaly 38-ročného Lebrona. Anthony Davis tam mal také, hral výborne, mal tam také dva vníky, čo som sa normálne asi zlakol. Ja kamo... tam pod koš do, do, toho Molitanu. Alebo tú loptu, keď získal na polke ten, ten Áno, zistru, áno a potom je, držal eš... za koleno chvíľu, tak som si hovoril, že bože, už zastatuje. že to je z takého zvyku. Že robí, že... že ako videl, videl, som, že dokonca Anthony Davis hral PlayStation za seba a zranil sa. že že... že akože mal by byť opatrný v týchto veciach. Ale akože, hej, keď bude zdravý, nejaké tie výsledky sa môžu a možno, že to play-in sa tam môže dať uhrať, ale... Ale toto bolo, normálne rozmýšľam nad tým, že, že vlastne... Lebo keď si zoberieš... Zo, Zobral som si všetky možné scenáre, aj keď sa zrania hráči a tak ďalej, ale proste keď ty nemáš na tú prvú šesku, tak what's the purpose? Proste pre ten, pre Lakers hrať iba play -in pre taký, pre taký tým, lebo do tej šesky podľa mňa je absolútne nemožné, aby sa tam dostali. No, a hrať potom play -in, že je to taký, že, že... Ten západ má tak strašne veľa dobrých... Tých. Veď si zober, že Phoenix, ktorý minulý rok spravil 64 výher, tak teraz sa uvažuje, že, že či, či spravia prvú šesku, vieš. Áno, mm -hmm. áno. Proste, proste vracajú sa z Ryanaira, či Kawhi Leonard, Paul George, Denver. Denvery sa vracajú Denver z Ryanira, presne. presne. Tímy sa zlepšili, Golden State bude ešte silnejšie. Toto je presne aj k tomu som sa chcel dostať, takže vieš čo, poďme na úvod dať zo seba to Lakers von a takto. Podľa mňa aj tam aj problém je to, že ten Westbrook, Hej, tu dostal veľa, ale podľa mňa on stratil chuť hrať basketbal ako keby, že tam, taký ten jeho, chýba mu taký ten jeho uh, joy z tej hry a proste vidno to aj na tých, lebo akože neodohral že nejaký, že úplne mizerný zápas aj teraz, ale proste nefitol do toho týmu a to je ten problém a to by mali vyriešiť. Už keď mali možno, že vytredovať... Si, si zober, že čo oni všetko už spravili. Zobrali P Peta Berliho a zobrali Denisa Schrödera, ktorý je teraz zranený, že to už vlastne ukazujú tomu Westbrookovi, že si nepočítajú. Áno. A ešte sa hrajú na to, že oni zoberú trade len, ktorý, sa, ktorý, sa, tory im vyhovuje. Akože podľa mňa sa musíme vrátiť úplne späť, že ja nerozumiem tomu, že prečo to spravili. Mm -hmm. že Včera som ti písal, že predstav si, keby mali teraz Karuza, Kuzmu, KCP a ešte Hortona Takera, tak je ten tým úplne taký, že sviežejší, má nejakú šancu, lebo teraz dobre, má tam aj pár mladých, je tam ten super príbeh toho Ryan. Meta Ryana, ktorý bol pred rokom a pol robil na Cintorine a teraz je v NBA, ale to, sú, to nie sú hráči, že ťa posunú ja, do toho. To, to nie hráči. je, že ty vole zrazu z neho bude, neviem, že nedraftovaný, že niekto, že úplne, že top hráč. To, to sú taký, že pekný príbeh. OK, je v Hollywoode, môžu to natočiť niečo, je tam pet Beverly, Takže, akože... Podľa mňa oni sa reálne spoliajú na to, že, že nejaká hviezda bude nespokojená v tom nejakom dobrom týme a potom vymenia tie dva draftpiky a s plus tým Westbrookov a... expert contract za nejakú veľkú, veľkú hviezdu, len poviem ti tak, teraz úplne trepnem, dajme tomu Bradley Beal, že by tam prišiel, aj keď si myslím, že k nemu by museli pridať ešte milión 500 iných vecí. No jasné. A vieš, ale potom, keď príde niekedy v decembri, v januári a oni už vtedy budú mať, ja neviem, o 10 pre, viac ako výhier. Tam to bude ťažké dohaňať. Tak potom proste je ťažké už to celé, celé spraviť. A druhá vec, zase nemôžem spolať, že Lebron odohrá 80 zápasov, alebo 70 zápasov. To, to, tak 65, ty bude podľa mňa dobre, dobré, u lebo však ako klobúk dole všetko hrať 20. sezónu, akože dal 31 bodov, podľa mňa jeho hlavný gól bude toho Karima už niekde v januári prekonať a možno, že potom sa začne sústrediť na tým alebo tak, ale samozrejme, že klobúk dole pred ním. Za mňa kľudne asi aj mali na stole ten deal s nie? Buddy Hilt, uh, Miles Turner, ale chceli 27 a 29 draft pick, čiže tam bol problém. Ale keď hovoria, že chcú ísť all in, aj Pelinka to bravel, ktorý dostal novú zmluvu, ja neviem, čo sa tam deje, mali do toho ísť, keď sú proste, že pre LeBrona postaví tým, ktorý môže zahrať titul, ale... Na strane aj to je otázka, či by to bol... Bolo vlastne. by to tým top 6 na západe, keby prišli tí dva hráči. Aj teraz tam, akože teoreticky oni tam majú tých strelcov. Že vedia strielať tí hráči, ale nestrielajú, alebo proste, že zrazu je, že mizerná strelba, vieš, že tam je podľa mňa taký iný problém. Čo môžem akože také pozitívum okrem tých pekných dresov, že tréner je sympatiak, ten Darwin Hem, proste v Bax, dlho sa o ňom hovoril, že vlastne uh, je to ďalší dobrý tréner, ktorý z asistenta sa stane dobrým trénerom, takže uvidíme, čo tam štiepi tým hráčom, ale tam podľa mňa je to problém aj nejaký ten psychický ako keby tí hráči, že tam nie je nejaká dobrá atmosféra v tom týme. Aj pri tom fotení to bolo vidno, že s tým Westbrookom, že akože zastrandujú na kamery, ale potom zrazu úplne, že aj na zápase sedí on úplne niekde oni niekde úplne inde sú, čiže uvidíme. No. To je asi odo mňa všetko o Lakers. Prvý zápas jasne hrali presne, že z Golden State. Tam asi sa moc nečakalo, že môžu nejak prekvapiť. Ináč je to Lebronova piatú sezónu je v Lakers, myslím, a piata prehra v prvom zápase sezóny. A druhý zápas hrajú z Clippers. No, to neviem ani sa vyjadrovať, že ak to asi dopadne. Ale tak to je za mňa všetko v Lakers, ak ešte ty niečo chceš. Nie, děkujem. to je... <laughs> Dobre, vydýchlí, vydý, nadýchneme sa a poviem, Golden State za mňa podľa mňa budú ešte lepší ako minulú sezónu keď som si pozeral tých hráčov, ten Kuminga, Pool, hej, uh, Kevin Looney, Di Vincenzo, Weissman sa vrátil. Moses Moody. Áno, ten presne, aj toho má zapísaného, čiže to môže byť veľmi ešte silnejšie, že ani ten nemusí možno, že mrzie ten Porter a Gary Payton, lebo vyzerá, že budú ešte lepšie, lebo však toto sú mladí hráči, ktorí by sa mali zlepšovať. A môžu si dojiť luxus toho, že aj Steve Kerr povedal, že vlastne Clay Thompson bude rádať len nejakých 16-18 minút, mm -hmm. vlastne chcú ošetriť aj, aj, s tou nohou, čiže to, to si môže dovoliť a to je dosť veľká v tom prvom zápase vyzeral úžasne. To je akože vníky. zober si, že on mal len trojky, že 4, tuším 13, ani mu nepadalo zvonku, ale tie vniky proste... Tam behali za ním tí hráči. Bol, tam, tam, také, jedna sekvencia, že ho prebral Lebron, odfintoval ho, Lebron mu skočil, Anthony Davis musel blog aj šofaloval, že no. proste, že úplne tak, také drobnosti a pritom aj Jordan Poole nemal že že nejaký dobrý zápas, dal tuším len 12 bodov. Čiže im keď začne padať, tak to, je, to môže byť po 2,5 štvrtine rozhodnutý Vybavené, zápas a proste sú, sú deep, majú veľa dobrých. Ja len rozmýšľam, že aby tam bola spokojnosť, že každý bude dosahovať minút, aby, aby rozvinuli tí hráči, lebo podľa mňa napríklad môj zmluvník v tom prvom zápase hral len 8 minút, kam mm. hral, tuším, 12, Weissman hral trošku viac. Že ja som myslel, že, že po kľudne už môžu hrať viacej. Vie, že čakal by som, že Kaminga už bude možno aj nejakých 15. minút. tak minúť. možno, že chceli v tom prvom zápase, že dostali vlastne prstenie a tak, to, že kto je, akože naozaj prvý zápas, ale akože vyzerajú veľmi dobre. Čo ale musíme sa určite dostať veci Draymond Green versus Jordan Poole, asi to video videl každý, kto nejak basket sleduje, TMZ ho od nejakého typka kúpilo za 2,1 milióna, ty vole, s tým, čo vlastne líkol to video. No, Draymond Green hrá si svoju poslednú sezónu v Golden State. Uvidíme, tak má tam player option, 20 a, miliónovú, a... ale... tam predsa len podpísali toho Pula dostal veľký... Áno, a hlavne, keby podpísali ešte Draymana Greena, tak budú mať dan z luxusu 500 miliónov dolarov. Mm, to je dosť. Čo, je, čo už dokonca aj oni pri tej svojej pri tej svojej hale a všetky tých príjmoch, ktoré majú, tak hovoria, že boli asi 100 miliónov v minuse mm -hmm. pri takej dani a... Mne pri tom videu len zaražia, jak, jak, sa to prebehlo, že proste nič. Ani, ani, ani finančná pokuta, ani, no, no ako ani pre... dy, dyš, nie, nie, počúval som dobrý podcast k tomu, že proste hovorili, že, že OK, ale en to není, že povedali že NBA tým nie je škola, aby ťa vychovala, to je biznis. A že keď tí radši si proste sedia, oni jediné šťastie, že podľa mňa je, že Jordan Poole nemá, neviem, z, ja neviem, čelu zlomenú. Čelu zlomenú. Lebo to ako, že chaos, Ale hlavne tam sa ukázal Draymond Gary je čistý bully, ty akože neblázni, ako, ja neviem, dobre, možno mu niečo povedal, ale neviem si to predstaviť, že hen tak zautočí. Je Jeff Angani vlastne. to, to dobré rozprával som, počúval, s ním tiež podcast, bývalý tréner a dôležitý an analytik. Tak Mám po, s ním fotku, od... takže kamoši. Tak on bol v, vlastne v tom Nix, keď, tam, keď boli Nix v 90 rokoch, ten bully team a boli tam bitky, vieš, neviem, Anthony Mason, Charles Oakley, Patrick Ewing a títo hráči a Xavier McDaniel. Áno. A tam bol Pedro Eli ako trenér, on tam bol ako asistent a potom to prebrala. a dokonca vlastne s ním v finále 99. a on hovorí, že nikdy sa mu nestalo, že, na, že zažil aj bitku v lietadle aj na tréningu, ale nikdy sa nestalo, že by to bolo takto, a, že by, a, nikdy nezažil to, že, proste, že big guy, že 120 kilový chlap ide byť 90 kilového rozhorávača, no. A hlavne to ako na zautočil, ty kokosy, to bolo normálne MMA, ty akože ja som myslel, že ho poslal, že je úplne, že do no, KO. to bolo, akože, možno to len bolo z iného úhľa, že akože, vieš, ako on išiel tým tou plnou silou, možno, ho netrafil do hlavy, vieš? možno ho trafil niekde tu, alebo tak, vieš, že keď dostaneš okay. sem, tak to až tak nebolí ale akože je. celé mi to príde také zvláštne. Hej, no Steve Kerr povedal, že on videl, že veľa už takýchto bytiek, len proste, že sa to nedostalo na verejnosť alebo niečo také, že to patrí k tomu, čiže no snažil sa tak, ako keby tak, že... Ale uh, na povedal, že je to biggest crisis uh, v jeho histórii v Golden a ja zober si, že to mali. Clea sú na brutálne zranenia, Kevin Durant sa s Draymondom Greenom pochytil, no, proste jasne. mali milióny ja problémov, Green. že to je, ale... No, to... Zápase vyzerali dobre, dokonca mali aj taký nejakú Eliupovú príhradku. Aj pek, peknú akciu mali, aj, uh, aj, Green backdore, a... hej. Green, uh, no, Green by mal a... byť ten... Prepač, aby som tiež povedal, tam bolo vidieť, keď si ten zápas videl, koľko backdoorov a katov robilo, robilo Golden State, tak to by mal robiť Lakers, keďže nemajú no. tak by, mal, tak by sa mali hýbať. No, no uvidíme. Tam, dobre, to je jedno. <laughs> ale ako, hej, pravdno, Green by mal byť ten líder toho týmu, však je skúsený, má, má tituly a naozaj, že a trošku byla, to zabúda, pačne. že on to plejoval prd, okrem finále. Vo finále hral dobre, to, to berem. Okay. Vo finále hral veľmi dobre, ale predtým tie zápasy hral nič, že dokonca ho Steelker aj posadil. No. Že nehral kon, konce, tých, konce tých duelov. A pritom, ak podpísali aj Andrew Wigginsa, ktorého, ktorého podpísali super peniaze, 109 miliónov na 4 roky s tým, že ako yes. dobre má tam player opciu na posledný rok, ako jasné, pre nich to je, ale on keby podľa mňa budúci rok, keby išiel niekam, keby ozal dobrú sezónu a išiel by niekam podpísalú zmluvu, tak podpíše za 160 miliónov. Mm -hmm. Tam je vidieť, že proste aj ten nejaký, že chce vyhrávať. Chce tam ostať, a v tom zápase proti Lakers vyzeral skvele, úplne úžasne bránil Lebrona v tých rozhodujúcich chvíľach, v prvom polčase, keď keď sa to keď sa to keži, ten zápas nepovedal som, že lámal, ale keď si robil godnosti náskok a druhá vec, on, on, on tie midrange, midrange strely plus Trá, má, má, má trojku, keď treba. Akože úžasne, úžasne vyzerá, je presne, presne to, čo Golden State potrebuje a nečudujem, nečudujem sa, že si im predlžili zmluvu. Dobre, to, to, keď máme z jedného škandalozného týmu, môžeme prejsť do druhého. Boston versus Philadelphia. Boston zažil také pred začiatkom sezóny celkom akože celkom veľký prúser, lebo ime Udoka po výbornej sezóne dostali ich do finále trenér, mal nejaký sexuál, mal sexuálny škandál, hovorí sa, že dostal akože dištanc na celú sezónu, aj keď hovorí sa, ako Matt Barnes hovoril, že tie veci, čo vyšli na povrch, že čo on počul, takže bude rád, ak niekedy si ešte zatrenuje v NBA. A to Matt Barnes predtým strašne <ský> obhajoval. <ský> obhajoval no? Takže celkom Wow, a podľa mňa ako dostane sa ten príbeh na verejnosť, to neviem či existuje niekto, kto by ho za takú nejakú ponuku finančnú vedel. Čudujem sa, že to ešte není je on. Hej, to je pravda. No ale hralo Boston proti Philadelphia, to sú tiež jedni z najsilnejších tímov na východe. Boston vyhral, čiže dá sa povedať ako keby, že celkom v pohode a naozaj, že odohrali dobrý zápas, kde som hral super, pekné akcie, tam boli Jalen Brown tiež tam pekne zadankovala a takto. Čiže akože celkovo hrali veľmi dobre, ale čo by som ja chcel povedať, že James Harden, podľa mňa toto je taká jeho sezóna. Že, že chce ukázať, že na to Mášak aj v dobrej forme je. Neviem, či za posledných 5 rokov najlepšej. Starosta Philadelphia zapozatváral všetky stripkluby. <laughs> Čiže naozaj, aby sa sústredili iba na ten basket. Čiže uvidíme podľa mňa, že toto sú jedny z, jedn z najsilnejších tímov, keď ešte Bucks nepočítam na tom východe. Súhlasím, ale asi už mi došla trpezlivosť do Docom Riversom. Sme ho, yeah. roky sme ho obhajovali, hovorili sme, že... Ja už minulú sezónu som to už v tom a Clippers podľa mňa Asi cez to bol. leto viac pozeral pornostránky, ako sa pripravoval, alebo zlepšoval na nejaké, ne, nejaké NBA veci, lebo pri všetkej, pri všetkej úcte, ja tomu nerozumiem, ja som pozeral ten zápas a proste ty im chýba Robert Williams, ktorý je možno jeden z najlepších obrancov na, tej, na tom, na tom ano, a oni nehrajú cez posta, cez Joela vedia, Ja by som hral skoro všetko cez nich. Bully basketbal, vieš? Je mm -hmm. tam mali Al Horford. akože sori. A proste boli basketbal a idem cez, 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 cez Mbida a proste tlačím to cez neho a hrám cez posta a takéto veci. A to proste nerobili, vieš? Mm -hmm. Hrali a Boston ich potom prevalcoval v tých veciach, ktoré sú lepšie, lebo proste OK. Majú také, majú iba, majú proste hráčov, ktorý môžeš na, obranu tejto má s bránou, ale ty ukázali, že sa pohybujú už úplne inde. Mm. A podľa mňa ten prvý, je to síce prvý zápas a aj keď hral Harden dobre, ale je to vykričník, že proste dá ti Harden 35 bodov a ja aj tak nevyhráš a proste podľa mňa cez toho MBita musí hrať viac Embid musí mať musí hrať cez posta musí tam dominovať pod košom musí vieš to čo napríklad robil Janis v tom finále keď proste potreboval zlomiť to, tú sériu proti Phoenixu tak, tak Janis proste išiel ten bully ball mm -hmm. ano, to má tam. robiť aj MBit. A hlavne to je plán, toto je plán reversová chyba, to je proste jeho, Určite, jeho, jeho problém. Však je tam na to, že vidí to, nie, nie je to jeho prvý zápas, čo koučuje, že hey. toto by tam mal vidieť. No pritom tá Philadelphia by mala byť výborná, že proste vieš, že, že dobre, Harden schudol, bude lepší, Maxi sa nekam povie, uh, dobre doplnili tým. Tobias Azeris je tam. Tobias Azeris, je tam, je tam Melton, ktorý prišiel ne. z uh, Memphisu, čo je, čo je, čo je solidný. Viete, dostal máme také veľké peniaze. Áno, ale vieš čo, dal by mu to pláne, akože je starý, ale dal mu to ocik dole, lebo zase ukázal v tom play-off, že na tie veci, ktoré potrebuje, že je, je, dobrý, je dobrý vieš. Čiže, čiže tomu som zase pochopil, že prečo to spravili, ale... Vieš, Philadelphia, keď chce hrať fakt, že reálne o titul, tak proste musí využiť tie svoje najväčšie zbranie najviac. No uvidíme, čo bude s nimi, ale ako hovorím za mňa, že super, teda, no super, e, ale za to Hardena som tak rád, že možno, že naozaj sa začne sústrediť už iba na basket a podľa mňa stále ešte dokáže zahrať. No, pre je dôležitá tá výhra, z druhej strany aj z toho hľadiska, že proste potom škandale s tým trénerom, <hým> že vlastne ukázali, že my sme stále tým, ktorý, šlape a neviem, prišiel tam Brogdon, čo je do, dobrá posila, že... No ináč by to Brogdona podpísal. Bro, tás, Brogdon je dobrá posila, čo, čo proste im pomôže. A on skoro zadarmo tý ho dostal. Akože... no, za malo, za malo, No, ale tak to je, vieš, to je podľa mňa veľa aj tým, že je často zranený. Mm -hmm. Že proste, to, niekedy to sa tak smejem, že niekedy si myslíme, že aký je hráč dobrý a potom ho získajú za nič, vie, že proste, že že tie štatistiky trošku klamú, že vlastne v dnešnej dobe už môžeme aj hociaký sa bodov, No inak a, to je pravda. A ty potom si potom uvedomí, že až keď príde do silnejšieho týmu, že vlastne nie je až taký dobrý, keď má, keď má hrať tu tie najvyššie level. Hey, to no to inak bolo... keď hráš niekde v Detroite a potom prídeš do takého týmu, čiže... Áno, áno, ten Jeremy Grant by bol super to príkladom. Vieš, Denvery bol ten tretia, štvrtá opcia, to, čo bolo fajn, potom išiel do Detroit, to dva 20 na zápas, ale Detroit smrdel, He, hej. Proste bol celý zlý a teraz je do Portlandu, tak uvidíme, ako tam bude mať rolu. Dobre, to sú také tiež týmy, no ja by som teraz možno, že s týmov, ktoré budú môcť zamiešať karty, lebo teraz sme spomenuli tak jednoznačne Milwaukee Bucks, to je stále také, že keby minulú sezónu, že Chris Middleton, že bol na tom lepšie zdravotne, že možno, že oni by obhajili ten titul, čiže za mňa určite aj tento rok budú, Janis bude podľa mňa zase lepší a budú podľa mňa opäť nejaký vedieť hrať o titul ten tím. Podľa mňa bude dôležité, že ak vydrží zdravie, že proste tým hráčom, lebo predsa len už, tu sú, sú starší, nehovorím Janis, ale Chris Middleton. Brook Lopez aj... je tam už. Tiež... Brook Lopez tiež mal proti problémy s chrbtom, aj tento, aj Drew Holiday už nie je najmladší. A z tých ostatných hráčov, čo sme sa minulý rok bavili práve o tom, že Grayson Allen, ak by tam mohol plnú, tak ten hral úplne zle. mm -hmm. a Leova nevedel trafiť strelu a atleticky nestačil na, tých hráčov. Ja som práve si myslel, že, že podpíšu Shreddera, že proste ten by sa im možno akože z lavičky, ako taký mm -hmm. energizer, by sa im tam možno hodil, som bol prekvapený, že, že, že im to veľmi nevyšlo. Ja som, a... no, ako, hej, to je zaujímavý podpíš. A zase. stratili ešte predtým toho Dante čo bol tiež, solidný hráč, ale Milokobe bude dobré, akože myslím si, že Možno ešte bude riešiť nejaký jeden trade nejakého hráča. Nejakého, mm -hmm. A ešte veľmi, e, ešte veľ, pre nich ešte veľmi dôležité, v akej forme a kedy sa vráti Joe Ingles. Ak sa Joe Ingles vráti niekedy, dajme tomu, že február, marec a bude to zase ten Joe Ingles, ktorý vždy býval, že proste strelec, tvorca hry, solidný obranca na to, že nie je veľmi pohyblivý, treštolker, všetky tieto veci, ktoré potrebuješ, tak im môže výrazne pomôcť, lebo im pomôže tým ball ktorý proste k Janisovi a vieš, druholý nie je úplne typický rozhorávač na tvorenie hry, predsa len je taký kombo, jedna, dva, mm -hmm. skôr na obranu. A v tomto by im Ingles veľmi pomohol a keď, keď, proste, keď to bude zase ten starý, dobrý Ingles z Utahu, tak to môže byť styl sezóny pomaly. Áno, áno, to, to bol veľmi good deal. Neviem, nakoľko je zranený, alebo ako... Omal, Omal pod v kolene roztrhnuté, čiže podľa mňa uh -huh. skôr ako nejaký február sa nevráti, no, že, mm -hmm. vieš, že tam je tam sa to, vieš, v tomto NBA niekedy je až príliš taká, že vlastne aj vyššie roka ten hráč nehrá, kým si, kým si, kým No a tak rok... ja si v kolene, to je celkom aj presne, že už pokročilý vek. Áno, Čiže... áno, Tak, dobre, no ďalej by som možno, že neviem, kľudne môžeš ty nejaký tým navrhnúť, ak, ak sa, ak to cítiš? Uh, čo sú, možno z tých kontenderov, že čo, čo vlastne sú také týmy, že, že, by sme možno ich typovali na titul, podľa mňa nesmieme opomenúť Clippers. No, mám ich aj ja zapísaný. Že vlastne Clippers, to, Všetci sa zhodujú na tom, že majú asi najširší kázer, že tam je 11-12 hráčov, ktorí môžu hrať. Mm. Len proste stále sa opomína to, že koľko toho zvládne Kawai a koľko toho zvládne Paul George, či budú zdraví. Lebo podľa mňa klipez nemusia riešiť, či skončia prvý, druhý, šiestý. Oni, im, im sa potrebujú sa do tej prvej šesky, mm -hmm. aj tak ten domáci crowd v play-off veľmi nebudú mať. Nej, hež, Im nemajú tú novú halu a predsa len LA vieme, komu patrí celé a to je pre nich kľúčové, aby, sa, aby tu uhrali tú prvú peťku, šesku v základnej časti a mali tých dvoch zdravých mm -hmm. na play-off, lebo Ináč je ten typ deep, proste vieš, ten Norman Pavel, ja neviem, ka, uh, tento... Uh, Reggie Covington, Jackson. Reggie Jackson, uh, John Wall, aj keď dobre ten dva roky nehral. Tak... Ale podľa mňa, že to, Johna Walla čakám, ako, hej, nehral dlho, ale podľa mňa ja tiež bude chcieť doka- dokázať. A, a tak, a tak ďalej, že proste oni majú fakt, že 11-12 hráčov, majú Tyrona Lua, výborného trénera. Ivica Zuba, že celkom... Ivica dobrý... Zuba, že presne taký, Teraz je taký pivot, ktorého by podľa mňa by sa hodil k Lakers, že vlastne dvešku, kedy La si tam bol? <laughs> Lakers, kedy si vymenili za muskalu, čo si môžeme lautrieť. Tak, <laughs> že proste presne preto, lebo ten Anthony Davis neserá toho pivota a na, oni nepotrebujú pivota typu MB, oni potrebujú proste pivota, ktorý ti doskočí, dá nejakú strelu, je poctivý v obrane, dobrý rád, že je ochotný, že mu nevadí, že hrá len 20 minút. Mm -hmm. Že proste začne v prvej peťke, začne možno po poločase niekedy končí zápas, niekedy nekončí, záleží podľa toho, akým superom raš. No ale Clippers, keď vyzerajú zdraví, tak sú favoritom. No len no, výborného trénera. Len majú presne, majú výborného trénera a je otázne, len je otázne, vieš, ten kavaj, čo ja viem, rok nehral, vieš, ten Lodman, ktorý vy, Vyzerá... Brutálne, nohy má ty kokos, jak spierač. Hej, hej. Akože to je brutál, ale vieš, to je... Neviem, ako vždy sa hovorí a si zober, že oni už 4 roky už majú ten tým pokope a odohrali zatiaľ možno jedno play-off, vieš, ktoré, ktoré, proste im vyšlo a potom, potom v tom ďalšom play-off si Kawaii roztrel tie vezy v kolene. No. Tento Paul George mal zase nejaké problémy s lakťom. Tak sú na, na, tie, zranenia sú fakt, že dosť nakilný a vlastne aj John Wall. Však. Je, také dobré, je také dobrá, uh, taká dobrá, taká vlastne nepísaná štatistika, že že ty, keď máš tým zložený z dvoch superviest, tak e, taký tím to dotiahne do finálu, respektíve na titul vtedy, keď jeden z tých hráčov je top 5 NBA a druhý je top 10. No a to si môžeme povedať, že ešte Kawhi stále má na to zdravotne, aby bol top 5 mm -hmm. a či Paul George má na to, aby bol top 10. To je, to, je, to je dobrá štatistika, tak prepočítavam. No. Nie, lebo si zober, že, že keď Lakers vyhrávali, tak... tak 2000 rokov... No, no a ale, ale myslím všet... že 2000 rokov, tak, tak však bol dominantný ako by bol hej. top 8 hráč tedy, vieš? A potrebovali k ním, nepotrebovali tú tretiu EZU, vždy to doplnili nejakým Robertom ja neviem, Glennom Riceom a takými hráčmi, vieš, že vedeli to spraviť, že keď mali tých takých dvo, dvoch dominantných hráčov uh -huh. a Clippers proste okolo majú, oni môžu hrať. Tak oni, to oni, majú môžu, fakt, že... Môžu rať ten, proste môžu hrať small ball, môžu hrať, rýchlo, môžu hrať pomaly. Vieš, to je proste strašila varianta variant im otvára. Majú aj tie výhody, že vlastne naozaj tam dokáže každý... Hoci aký iný hráč, že vybuchne zrazu a 40 bodov. Áno, áno, že môžu to, môžu to ako sú len, len proste tam musia ukočírovať aj tie ega a proste, aby to celé fungovalo a No a zdravie, jedine zdravie, to je, to je celé, čo mi stála. a toto isté podľa mňa platí napríklad aj pre Denver. tomu som sa chcel dostať ako ďalšiemu týmu, že podľa mňa tiež môžu byť veľmi dobrí, lebo vrátil sa Jamal Murray, e, potom bože, Michael Porter, Čiže... Prvom zápase vyzerali otrasne. Prvom zápase z Utah, <laughs> on zápase vyzerali Je to sa videl, ty vole, jak ich aj oni ten Sexton, aký bol drzý na Jokiča, to si videl, tú ne, akciu, a... tak si no, zastal na trojke a že ukázal mu, že vlastne spomalil úplne a dal ho jeden na jeden. No akože tak je rýchlejší, to je jasné, hmm. ale bol to také a že drze. A pritom, pritom zobra, že Denver je dobre je tam KCP zobrali Brown, uh, Browna z, z Bro Bo Brooklynu. Uh, len všetko záleží od zdraje, vieš, lebo proste ten Jamal Mari sa vracia po ACL, čo je na rozhorávača ťažké a vždy to väčšinou býva tak, že tá prvá sezóna nie je až taká dobrá. U tomu sa na to bolo vidieť. Mm -hmm. To To, naše našťastie Golden State až toľko nepotrebovalo, aj keď dobre, on mal ešte ťažšie zranenie, mal aj tú achilovku. A ten Michael Porter Jr. vedel má tej chrbát, ty kokos, ja neviem, 8 rokov, vieš, to je akože ďalší problém. To je nezaujímavé, že fakt, že podpísali za také obrovské peniaze, keď vedia, že takto náchylní na tie zranenia. Ale tak asi vedeli, čo robia. Ale akože myslím, že ten Denver aj... No papierovo to vyzerá super, hej, ale rozhoduje sa na ihrisku, jak sa hovorí, čiže uvidíme, ale tak Jokic ten nejak nemám pochyby, že by nejak polavil vo svojej výkonnosti dve MVP sezóny po sebe, čiže kľudne aj na tretí bude chcieť utočiť. Určite a hlavne je to virtuos ofenzívny, takže to, to sa nebojím, že proste jemu stačí, mať okolo strelcov a dobrý obrancov a môže ten tým posunúť no, ďaleko. Môže sa tam rozhadzovať. Hej, hej, to je akože... Uh, trošku, jak som pozeral tie prvé zápasy aj teraz v noci, ak som si pozeral tie highlighty a všetky tie veci, tak trochu nesmieš byť overreacted podľa tých prvých zápasov, vieš, že proste mm. <laughs> hey, ver, ja hey. predal, ja neviem, New Orleans vyzeral fantasticky v prvom zápase, to bolo aký že úžasné... Oni, koho to rozbili? To je... uh, rozbili, hneď ti poviem, rozbili Brooklyn. No. Brooklyn, si ani, Brooklyn si ani a bolo vidieť ja, všetky to, tie dober, veci. to, to spome sa pobaviť o, týchto dvoch tímoch, lebo ja mám Pelicans ako taký, že možno že taký no ako my mi po minuloročnom play-off, možno že opadne tá euforia, ale Pelicans sú za mňa, že možno že bude také, že čierny kôň. Určite. Môžu, lebo Zion sa vrátil, vyhral v prvom zápase hral super. Za mňa, podľa mňa, keď Zion vydrží, tak by som ho dal na most improved player, lebo akože má na to lebo parametre, hej, že vlastne most toho neodohral, čiže ako bude hrať, vyzerá good shape. Čiže... Hlavne, vieš, čo bolo super? Že tá trojica o, Zion CJ McCallum a Brandon Ingram vyzerala, že proste robia to, jak majú. Že nebolo to také, že your turn, my turn. Vieš, že proste, mm -hmm. že, že to bolo smut že vlastne vedeli, kedy, kedy niekto vystrliť, kedy hrať len tak. Je tam Dobre, oni... Hrali ja. rýchlo a Brooklyn vyzerá úplne otrasne. Proste všetky tie defenzívne <laughs> problémy, ktoré, o ktorých sa hovorí, sa, sa v Brooklyne ukázali už v prvom zápase. Ben Simmons sa vyfaoloval, dal nejaké 4 body, a 5 asistencií, 5 doskokov, tak, tak, nejak myslím, Kari že... dal nejaké 15-16 bodov aj slabou strelbou, akože Durant, ten makal, ale... ale proste to je skončilo to 20 bodov a to molo skončiť o 35. Hej, ale akože ale keď si vezme, že ten Brooklyn tiež papierovo, vôbec nevyzerá zle ten tím. Tam akože oni sú, aj ten Klexton ten tam je, myslím. Uh, OK, Seth Curry, ten je teraz zranený, ale akože celkovo, že, že ten tím vôbec, že nevyzerá aj Joe zle. A Harris, tak... tuším, že, alebo Joe Harris, alebo hral Joe neviem teraz. Vždyť to ani neviem, ale akože nevyzerá, že úplne zle a však od oného by sa predsa čakalo, že od aj Simonsa, že OK, no nehral celý rok alebo niečo také, tak uvidí, že čo s ním bude, že potrebuje sa nejak rozbehnúť, ale akože vyfalovať sa hneď takto. A Joe a... ešte nehral, no. Joe Harris ešte nehral. A podľa mňa... Vieš, oni môžu byť zaujímaví do toho small ballu, keď proste Ben Simmons bude hrať pivota a bude tam, že Ben Simmons, Durant, Royce, Royce uh, Kyrie Irving a dajme tomu Joe Harris, tak to môže byť veľmi zaujímavé. Ale proste neviem, ako budú brániť. Ja neviem, ten Simmons, proste téma podľa mňa tak psychiku celú rozbitú, že tam ten psychický problém bude ešte robiť problémy, no a proste máš, ja neviem, vieš, koľko bude tráť, kým mu neprepne a kľudne sa môže stať, že v novembri, decembri zase Kevin Durant povie, že sorry, ale vymeňte ma, som dan, že to je ako, tento výsledok proste, tento, tento výkon proste iba tomu ukazuje, že vieš, a to je New Orleans, to je, v NBA je ešte možno 10 silnejších tímov ako New Orleans, vieš? A ty od nich dostaneš takúto, takúto takýto nádiel hneď v prvom zápase. A že ja Brooklyn hral aj doma, keď sa nemýlim. Tak Brooklyn ako pokračuje v tom, play-off dostali 4-0 od Bostonu a teraz toto, ale hlavne však, ale tam sú tie problémy, neviem, či si to nechcú vyriešiť, že Steve Nash a ja, ten GM, ano, myslím, že, tak kvôli nim chcel odísť uh, Durant, myslím, že aj Kyrie chcel odísť že tam, tam vôbec akože to nie je nejaká dobrá krv. A ja som bol obaj sa Steven Eša, ale ukázalo sa, že je ruky kauč a veľa vecí je proste ťažký, že, že proste pri, lebo to bolo proti tomu Bostonu, viete, on hral proste všetko, hrali iba ISO na Durenta, vieš. Mm -hmm. to už bolo, že to na Duranta bolo veľa. Je, že proste potom Čak mal aj 34 ma, či koľko? No a hral proste skoro celé zápasy a tak to vyzeralo, že Boston proste spravil, Boston správal ľahkú taktiku, OK, tak dobre, Durenta si 40 bodov, ale my ubraneme všetko ostatné, vieš. No. Mám pocit, že akože títo mladí tréneri, uh, vlastne však čo aj vonom, v uh, Pelicans, uh, prepáč, zabudol som tvoje meno teraz, ale... Uh, AC Green. No. Pelicans je AC Green, podľa mňa. Hej. Ja ak nie, tak prepačte. ale hej, akože títo mladí tréneri naozaj, že super idú. To je... Áno, idú, ale ešte podľa mňa veľa záleží aj od Aj v tom toho... Utahu vlastne, Utahu je tiež najmladší tréner NBA teraz, ten, ten nový, čo je, tak tiež akože celkom... Podľa mňa veľmi záleží aj, aký máš asistentov, vieš, že proste, mm. máš dobrý asistentov, napríklad si zober, že, tie, že, že, že sa stalo tradíciou, že tie najsilnejšie týmy majú brutálny ten trénerský tým, že napríklad, ja neviem, Steve Kerr má Atkinson, Atkinson, Atkinson a čo bol predtým v Brooklyn mal Mike Browna, že teraz išiel do Sakramenta, do sakramenta. Že, vlastne, že má tam proste odborníkov na tieto na, na veci, ktorí proste idú robiť tí asistentov. Aj, aj dajme tomu, Jason Kidd robil v Lakers. v Lakers Fogelovi a teraz vlastne potom išiel až do Dalasu a tak ďalej. Tak aj Darwin vlastne Milwaukee, Bucks a tam tiež na tej defenzíve, že on dosť veľa pracoval, čiže... Aj teraz Mazula, čo zobrali miesto Udoku v Bostone, tak len sa tiež hovorilo, že, že to bol proste... Že párkrát už bol na tých uh, pohovoroch no, hlavného trénera do iného, tým, tým, že Utah chci, chcel, alebo tak. No však akože aj ty to vlastne, no od Grega Popoviča vyšiel tam e Imeu Doka, Stuker a všetci čo s ním, No od Grega teda Popoviča veľa ľudí, veď aj tento Budenholzer, čo je v Milwaukee, áno, nebol pod, pod, pod Gregom Popovičom, že proste tam je veľká, aj táto teraz... Uh, Ježi, Becky? Som, uh, Becky Hemon, ktorá vyhrala vlastne aj WNBA teraz a potom proste robila asistentku a hovorí sa, že možno to bude prvá ženská trenérka WNBA. v NBA. No, tak ako naozaj, že ukazuje sa, že tréneri sú dôležití, ale akože späť k tomu Nešovi, ako za mňa tiež už aj som už akože fandil, však dobrý hráč a takto, ale ako keby by mal posilniť bude realizačný tým, alebo možno, že Brooklyn toho vymení, alebo tak. No, uvidíme, uvidíme. Toto, ten prvý zápas je dosť taká, taký, že vykričník. Dobre, máme tam Minnesota, ktorá spravila zaujímavý move, to vlastne, myslím, že už sme to aj uh, preberali, Rudy Gobert tam prišiel, v prvom zápase takých 17 doskokov mal, myslím, že... 3 bodov a hralo dobre, no. Čiže to môže byť Minnesota, Anthony Edwards, ten bude zase oveľa lepší, podľa mňa ten, neviem, ak on nebude superstar, tak budem prekvapený veľmi. Hej, hej. Čiže... A malo by to aj Ketovi pomôcť Karol Antrovi Tansovi, že proste ten Gobert, keď vlastne bude pod košom, tak keď sa môže, čo sa hovorilo, že nemal toľko trojkových striel, ako by pri tej svojej percentuálnej už proste si mal strielať, že dával nejaké 4 hádzala zápas, malo by kľúť na 7-8. Uh -huh. a tým, že vlastne keď budú, keď celú, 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 celú palubovku a tak, že proste on bude môcť pri tých pick popovať von, vieš, a mm. strela, a tak ďalej. A keď ten prvý zápas hral zle, som nadával, mám ho fantazy. fantázii. Mm. Ale sú minimálne základné časy, to, to bude silný tým. Proste to je... Russell o, o, ony, o, o, kontrakt, kontrakt hey. že dal teraz 20 bodov, ale aj tak kľudne, ako chcete niekto vytredovať z mojej fantazie, tak som otvorený. <laughs> Áno, trošku uvidíme, že jak bude, jak bude, deep toho, toho rustra, vieš, mm. že či majú to, to tých, tých, tých hráčov na lavičke, lebo za takovou peťku majú výbornú ale či majú dosť hráčov na lavičke, lebo predsa len niekedy sa zabúda, že 80 rovná pasuje je brutálna porcia, no. ty potrebuješ tých hráčov nechať aj trošku oddychnúť, aby si bol na play-off pripravený. Dobre, to bola Minnesota a ešte by som... No však zabudli sme na Memphis, to je tiež minulý rok uh, veľk, veľký tím. Dá sa povedať, opäť o rok skúsenejší budú Jamorant. Uh, všetci sa modlíme, aby pri tých jeho skokoch samozrejme nestalo dnes zase, čo tam mal, neviem, či si to videl, ten skok, tak to bolo, že wow, to bol, bol proti Nixrali. Áno, áno. Bol to ako že ofenzívny fal, ale čo tam ešte robil v tom vzduchu, takže to je šialené. Áno, áno. Uh, Memphis, dobre, jediné, čo sa trošku obávam, že kedy sa vráti ten Jaren Jackson Jr., uh -huh. že je pre nich veľmi dôležitý, rád pre ich obranu že to je tak, strátili to Deandre Meltona, že čo bol tiež taký dobrý raz z lavičky. Sú ho rok starší, ale stále mi tam možno chýba nejaký taký skúsenejší šíračne nejaké také krídlo strelec, vie, že proste majú tam toho Dylona Brooksa, to je taký mm. -hmm. Bully, bully, ale tiež sa musia rozhodnúť, či ho podpíšu, alebo ho tradenú niekam inam. A uvidíme, no, že Memphis akože určite má ambíciu na tú prvú šesku. No jasné. Ale tam to bude nabité, ešte, ešte, ešte máme Dallas, Máme Phoenix, tam proste, tam hoci, ktorý tým, ktorý typuješ teraz na možno 5. miesto, tak môže byť 10. vieš. Hej. Okrem Lakers to bude určite. To... pri najlepšom. Ale víš, no keď si spomenul Dallas, tak určite už všetci iba, že Luka Dončí, že túto sezóna aj jeho, dostane MVP a takéto niečo. No uvidíme. Prvý zápas, Mali celkom dobre rozbehnutý proti Phoenixu, ale nakoniec prehrali o dva body, keď tam Lee dal ten kôž a Lukas buzzer bitrom, to nerozhodol zápas, čiže neviem. No prišiel ten Christian Wood a, a ten 16 bodov za sebou, mal sekvenciu. Keď zoberie tú lovu z lavičky, tak to bude super. Uh... Tak on sa hovoril od začiatku, že bude vlastne z lavičky. Uh, len vieš, aký on typ, že proste aby bol o ego a neviem čo mm. a vieš, že on neskoro na tréningy a všelijaké také veci. No, strátili Bransona, čo bol proste dôležitý hráč a bol Endler, druhý, že proste mh, Luka si bude musieť postupne uvedomiť, že tá player efektivity musíš trošku dole, že aby o, aj ostatní, ale mm. áno, keď budú dobre brániť, poctivo brániť, majú tam strelcov okolo, tak, tak to môže fungovať. Vráte vrát, vrát sa aj tým Hardaway Junior, čo je tiež, če, tiež solidný strelec. Uh, Finny Smith podpísal novú zmluvu, ale stále mi tam chýba ten jeden hráč, ktorý by ešte možno do, doplnil toho Luku, aby to všetko nebolo, nebolo na ňom čiže uvidíme akože hovorí sa že veľa odborníkov rozpráva, že nebudú spatriť do tej prvej šesky, ale podľa mňa, keď budú dobre brániť a ten Luka bude rád na tej, na tej úrovni MVP, tak prečo nie, vieš? že to je, to je zase... É, no, akože ja ten Dallas vidím, že oni sú vždy také, že také nenápadné prekvapenie, že akože tú sezónu, že sa tak tiahnu a potom zrazu tých okol, že úplne, že čo sa stalo, že, ako, že fantasticky začnú hrať. Vlastne minulú sezónu takisto to bolo. Áno, áno. že Fenix strašne ich rozbili v tom 7. zápase, že si zase potom sa hovorilo nejaké konšpirácie, že vlastne Fenix mal problémy so, s, s covidom, Mm -hmm. aže, že, to im rozmetalo káder a tak ďalej, ale aj tak nehrali nič a myslím si, že to meme, jak sa Luka usmieva na Bukera, tak to, je, to, to bolo asi <sým> veľa A Phoenix proste uvidíme, tam, tam sú problémy s tým majiteľom. Ma na rok dostal distanc. Na rok tiež, distanc, ale ty už povedal, že predá Že bude, bude predávať klub a Podpísali DeAndre to náš tedy, keď mu Indiana dala zmluvu a oni, to potom, oni potom to dorovnali. Ten je nešťastný v tom týme, to myslím, a... že aj nejaké video, čo aj niečo rozprával. Povedal, ja sa nerozprával že... s Tenerom skoro vôbec a také veci, plus ešte, ja neviem, Jay Crowder si odtiaľ odíz, lebo povedal, že Cameron... Crowder je teraz vlastne free agent, sa mi zdá, nie? Či... Ona Crowder nie... tam ešte, mal po nás zmluvu, ale chce odísť, lebo, lebo vlastne Johnson povedal, že bude hrať v základe. Uh -huh tak jeho chcú asi a, a proste, že na lavičku a nemajú, nemajú toľko na, na lavičke, vráť sa proste, Dario Šarič, ale ten nehral rok a tak ďalej, že proste ten tým celkom môže byť messa. Ale zase... Ja napríklad až ten Phoenix až tak nie... Ani ja, ale to Niečo mi tam ako keby... Že tam... mali 64 výhrný rok, vieš. Hej, ináč to je že... Ja, hlavne podľa mňa, vieš, ako dobré, aj keby klesli, tak, tak čo si myslíš, že, teraz budú mať o, ja neviem, o 20 výher menej? To sa mi nechce akože to, úplne veriť, vieš. To je, akože to v tom týme musí byť, až ak... Akože ten tým je stále dobrý, ale nejak ako keby, že verím viac iným týmom ako Phoenix. Áno, nemám, neviem, neviem vôbec, že ako nejak to zatiaľ racionálne odôvodiť, len taký ten pocit, vieš, že mám z toho, že ne, nebude to úplne šlapať. Odišiel Javal McGee do, Dallasu, čiže... No, budú aj silnejšiu konkurenciu, vieš, to je, to je proste tiež o tom, že vlastne to... Ťažko, no, akože... Ale neodpísal by som ich úplne minimálne v tej základnej časti. už mm -hmm. Základná časť je stále niečo iné ako, ako tá, ako, tá, ako playoff, vieš. No potom tam máme, no net sme mali, uh, Cleveland Cavaliers, tak uh, Jeden, za mňa je jeden z najsympatickejších tímov v NBA, prišiel aj Donovan Mitchell z Pida, je tam Kevin Love na skúsenosti, Jared Allen, výborný podkošový hráč, je tam Garland, čiže... No a, podľa mňa ten tým A zabudol bolo... si na najväčšie meno, Mobliho. No, pardon. A vlastne aj... Áno, tak dobre. Všetko bude podľa mňa... Toto bude podľa mňa... Uh, Cleveland je trošku podobný prípad, aj keď pre mňa trochu slabší ako Toronto že uvidíme, v ak v tej druhej sezóne nejaký líp, líp spraví tento mobli. keď sa mobli už zaradí medzi hviezdy, tak ten tým má úplne že ne, obrovské možnosti, vieš, lebo proste má tých dynamických rozhrávačov. Pod koša, má, má, podko, má, podko, má mobli, proste môže hociakú pozíciu brániť, môže, môže, byť proste ten, jak Američané to radi hovoria, Swisser knife, vieš, že vlastne mm -hmm. vie vypomôcť hocikde. No. keď zlepší jump shot, tak to bude ešte, ešte eš, eš také dobré. Takže Cleveland môže byť zaujímavý, tiež neviem, či na tú prvú šesku. A potom je na druhej strane to Toronto, ktoré dá sa hrať ten fan basketball, že vlastne okrem toho tam majú všetko vysokých hráčov a všetko mm -hmm. svičujú a hrajú bez pozícií, že nemajú ani typické pozície, ty si pivot, ty si krydlo a Hej, hey, proste hráme. Ja kam proste spravil nejakú minulý rok tú sezónu takú, že vlastne ukázal, že stále je výborný basketbalista, vlastne, keď už nemá problémy s tým ramenom. Mm -hmm. Funflit, strelec, strelec za 3 body a tento Scottie Barnes. Barnes, ktorý môže byť Môže byť aj supervisor, proste ten hráč na to, mm -hmm. na to má a ukázal, ukázal, že je taký verzateľné krídlo. Presne tý, taký ten hráč, to, to sa najviac rozpráva, mm -hmm. že Toronto ho ani nechcel, aj o toho dílu za Kevina Durenta, že povedal, že určite jeho nie Plus tam je ešte Oji je tam ten a Aču a Bušer, proste veľa zaujímavých hráčov, majú výborného trénera. vymenil by som Scottyho Barnesa za Scottyho Pippena Juniora. A, a paradox je ten Scotty Barnes mi pripomína dosť dos Pippena v niektorých veciach, že vlastne aj, aj nielen tým menom, ale aj tým pohybom a tým, aj obranou a vlastne mm -hmm. tým rozumným basketbalom, že, že títo dvaja, tí hráči, ktorí bojovali o nováčika roka minulý rok, tak vlastne oni dva, keď ukážu v tej ďalšej sezóne nejaký, nejaký ten náraz výkonnosti, tak môže to tým týmom výrazne pomôcť. Áno. A Lebron sa bude tlačiť do Clevelandu do rok možno. No, tak podpísal to zmluvu. Kto vie, či sa mu chce z biznisu odkazal, samozrejme to uvidíme. Ale ešte by som to mal oblúbený tým aj z minulej sezóny veľa ľudí Chicago Bulls. Demar DeRozan opäť výborný zápas odohral, tam opäť mám rád jeho Naznaky, strely, bože, to je zabudol. Áno, on, je, on, má úžasnú, úžasný cít na tú ofenzívnu hru a ten midrange, že vlastne vie presne vycítiť, kedy, kedy máš ne, čo spraviť ne, a tak ďalej. som sa mňa, že ešte nastal, že mal sezó, medzi sezónami mal rozhovor nejaký a o Lakers sa ho pýtali, že čo on povedal, že, že on bol v tom, že to je done deal. A potom z nič, že zobrali toho Westbrooka. Ja, že, ty kokos, že to... No, dajte mi pokoj. Ale naozaj, že Bulls, Lonzo Ball je zranený na dosť dlho. Toto je presne problém, že proste Lonzo, Lonzo bol, podľa mňa nebude ani hrať celú sezónu. Uvidíme, čo za glavín, čo som si nás lebo mám o že vlastne prvý zápas nehral. To koli. prečo si ho zobrali ináč, akože však je tak nachylný na zranenia. Vieš čo, uh, rozhodoval som sa medzi ním a Brandonom Ingramom, že to sú takí ráči, čo máš uh, istotu na tak Keby skyti, mi nedalo auto tak som chcel Ingrama A tuším, Ingrama mi niekto zobral, ale teraz som si není istý, alebo, alebo som proste mal veľa krídel a potreboval som nejakého rozhorávača. Mm a s tým lavinom, akože áno, máš pravdu, ale zase on je istota 27 bodov, 5 do skoku, 5 asistencií, vieš, aj z toho. strou. vie strieľať, hej. A vieš čo, no, Chicago si pozriem, dúfam aj na živo v novembri, lebo okay. idem, idem, v novembri do Ameriky, idem, som pomáhal Marianovi osovi s knihou a idem na vyvesovanie jeho dresu v Blackhawks mm. a dva dní na to tam hrajú s Bostonom. Chicago, okay. Ja som si pýtal o, ma, s Martinom Rančikom, ktorý tam pokračuje ako asistent, že, že by mi nejaké listky zlomal, tak potom ti budem vedieť zreferovať aj zblízka, ako to tam vyzerá. Ja ti môžem cez karu sa nejaké info, ale <laughs> píšeme si. <laughs> áno, áno, takže no, Chicago uvidíme, či budú mať ten káder dostatočne široký a záleží, ako, akože ak ostanú ako zdraví ten DeRozan s uh, zákom Lavinom a proste ten DeRozan nezačne nejako klesať v tej výkonnosti, tak podľa mňa budú dobrí, uvidíme, čo ten Pat Williams, ktorý ma nahneval vo fantasy, som sa zobral a mal 4 body, ale on ňom sa že ešte... mal byť taký ten hráč, ktorý im pomôže na tej krydelnej pozícii. Je tam aj ten Vucevič a neviem, ten Kobe White, uh, ja neviem, ako on kedy si mal byť jeden z najlepších oných hráčov. Bol rýchly, no, ale, ale vlastne teraz je ten starter, bude ten aj o dosun mu, bude proste mm -hmm. starter a potom Lonzo, keď, keď sa... Ale... Ja mám takú obavu, že Lonzo nebude hrať celú sezónu, lebo hovoril chudák, že nemôže ani vy, vyliesť do poschodok do, v dome, lebo tak boli to koleno. Že to bude asi veľmi... Ale Lonzo bol je úplne... Ja som si pozeral na schváľ nejakého štatistiky. On ty kokos, keď 60 zápasov dal, myslím, že to je nejaký maximum sezóny. To je Curse tatka, vieš, ktorý veľmi rozprával, ak všetkých, ktorí dostal do NBA, toho Lee Angela, Neho Avery, Avery v... potom, potom, týždeň na to sa ukázalo, že Lonzo možno bude celú sezónu a ešte tento Lamelo si vyvrtol členok. Tak ani mm. ne, ani neviem, či v noci hral, alebo bude hrať, neviem. Aha, či to sa ani aj nekúkal, no. Ale tak víš, môžeme ešte sa ku Hornec vrátiť. Tam asi moc by som nečakal, lebo po minulej sezóne, čo bolo, že fan to oč, tak zistilo sa, že Miles, Malz... budú. Miles je úplne že je chudák, duševný. Áno. A vlastne, ak mu niekedy nejaký tím dá zmluvu, tak to bude, že šialené. Ja, ja nevidím dôvod, aby Hornec boli dobrý, lebo vieš, uh, hey, treba uvedomí. Obr... si uvedomiť, že v tejto sezóne Budúci ročný draft bude jeden z najlepších draftov v histórii. Viktor Vemba Vi na Jama je proste... Naozaj, típ... koľko tímov bude tankovať ináč? To je proste typek, o ktorom sa hovorí, že najväčší prospech od Roble bola Jamesa. Akože pre tých, čo ste ho náhodou nezachytili, ale myslím si, že naši posluchači a... Určite by sme niekedy sa mu mohli povenovať, lebo je to proste vedia, vedia že je, je to typek, čo má 220 cm, dokáže dribla ako rozhrávať, hey, trojky. Nie je to prakticky, že... Dobre, aj Porzingin zaháže za tri body, ale on má, pri tých vysokých račov vidí, že oni majú taký ten pohyb, ale on má proste dribling, on si vedá na posta, on má obranu, a všetko jediné, čo ho môže stať zdravie. To je šialené, ale čo a robí. A potom aj ten druhý, čo je skut, uh, zabudol som teraz. Skutečná, skut, ospravedlňujem ma, ma na prezisko, ale to je tiež hráč, ktorý by mohol byť top hviezda v NBA. Takže kvôli týmto dvom hráčom, proste podľa mňa bude veľa týmov A toto môže byť napríklad výhoda pre za zapájanie týmy, že vlastne na západe máš týmy ako Utah, San Antonio, OKC, ktoré nemajú... No, Houston bude trošku lepší, ale ktoré proste nemajú veľkú ambíciu. vyhrávať a proste dostať sa niekam a na východe tiež tých tímov bude volená pár a Charlotte je pre mňa jeden z tých kandidátov a uvidíme, čo aj ostatní. OK, tak podľa mňa to máme zhodnotenie všetkých tímov, ktoré možno, že stoja za reč. Akože začali sme z Lakers, ktorí nestoja za reč, ale chápete ma. Čiže, jo, ne. Alebo, že čo môžeš ešte povedať tvojim Nix niečo? Čo, jak to vidíš? Uh, no, čo som už hovoril minulý rok, že podľa mňa je problém, že tam je stále ten typ, že proste ja by som tam chcel nejakého iného trénera, nejakého takého čo mladším hráčom. Akože neposkladali to úplne zle, len proste to není, keď si pozrieš tú východnú konferenciu, to není šanca byť lepšie ako play-in, vieš, vlastne dobre, Rendl konečne s tým v tom v podobe Bronsona konečne bude štvorko a nebude vymýšľať. Ale neviem, ten RJ Bird v prvom zápase veľmi dobre, uvidíme, od neho potrebujú výrazne nejaký aby sa dostal vyššie. Uh, Zase budú tí mladí hráči rávať, vieš, bude obi bude rávať quickly, proste pri tých týchto, vieš, stále tam je aj Derrick Rose, aj keď posledný zápas hral, hral málo, čo prehrali, čo, je posledný zápas, prvý zápas, čo, čo hrali s Memphisom, akože majú celkom dobre, je tam ten Hargenstein, čo je dobrý rač do Dalavičku, s Mitchellom Robinsonom podpísali novú, novú zmluvu, je tam viacero takým, Cam Reddish vyzerá v prvý prvom zápase no. výborne, ale čo ja viem, stále ten tým je taký medioker. Akože ja by som bol radšej, keby to popredávali a ja by mladí a radšej poďme na Viktora. Poďme pre Viktora. Ja, no jasné. Ale vieš, to je druhá, že tam tá Leon Rose a Worldwide West proste sú možno v poslednom roku, roku, nejakého dealu, čo majú. Uh -huh. Čiže oni, oni potrebujú, aby ten Knicks hralo o a aby proste bolo relevantné, vieš. Takže, ja, takže to je také, no... Tak aj to bude akože vždy relevantný tým, keďže je to Madison Square Garden. Áno, určite, ale... určite. No ešte by som možno, že na záver stel nejaké typy na sezónu, čo býva, že titul MVP, Six Men, Coach of the Year, Rookie of the Year a Defensive Player of the Year. Čiže môžeme... No tak, tak, podľa mňa MVP to si dobre páči, že asi Luka Dončič a je najväčší A podľa mňa... Ja by som podľa dal ja... Jany, za Luka mám. A tak. ešte aj Embiid. už skončil dvakrát druhý, vieš, keď, keď vydrží zdravý, teraz je ja tuším niečo nejak 65 zápasov treba dorať, aby si mohol hrať o play -o, mm -hmm. o MVP a keď tá Philadelphia bude v tej top trojke, tak Embiid môže byť veľký kandidát na, na to MVP. A uvidíme stef, či sa mu bude chceť či ho bude šetriť, či sa mu bude... v tom prvom mm -hmm. zápase fantasticky. To je akože fakt, že mladík si tam pobehuje á, a á, tak á. strieľa. Titul NBA, alebo v finále, keby si mal typnúť, ja by som možno, že Warriors a asi by som dal Bucks. To je pekný tip. To je pekný tip a taký safe, safe bet. Je, je, je to akože je len to, ako to, je ako taký cít, safe te... bet. Uh... Áno, asi, asi. Je. Uvidíme, čo tí Clippers ak budú zdraví. To je taký tým, proste to je to, takéto moje what if. Ja stále a si to... myslím, že ten tým je tak mentálne, ako keby, že on nedokáže sa dostať do do prejsť finále konferencie. Neviem, ako keby, či to majú vo svojej DNA zakorenené alebo čo, ale... Áno, že tam bude zdravá veci a to, toto, je, toto je vec, ktorá je tom máš pravdu, že v tom meste nemajú takých fanúšikov a sú akože loserská organizácia, sú tak bráni, aj keď posled, posledných 10 rokov proste hrajú dobre a hrajú, hrajú o vrchné priečky. Ale to môže... Ale vy sa vrátiť do San Diega. No ja. že... Warriors Bucks nie je vôbec zlý typ. Nakonec uh... Nakoniec to bude Lakers, Brooklyn a... Uvidíme, čo ten, uvidíme, čo ten Boston ešte, no, že jak hey. Boston zm zm zmôžil, lebo tiež akože majú skúsenosti, posunú sa ďalej. Jasné, že ak minulý sezon hrali vo finále NBA, to je veľká vec takže, pre hračov, takže, čiže uvidíme, no. skúsenosti sú tam. Dobre, Six Men of the Year, koho by si tam dal? Fúha, no, dô... To je pre mňa vždy najťažšia, najťažšia kategória, lebo presne to nevieš, sa to... tie základné peťky a do, do, vlastne bude celý čas hrať. Tyler Hero hra v základe. Ale tak Už... úplne na mňa úplne, základný, úplne naj, najväčší kandidát Jordan Poole, vieš. Vlastne ten ten, Jordan ten, Poole. ten, ten, asi nebude, ten asi hrať v základe, lebo tam bude Clay Thompson aj na pár minút. Že podľa mňa Jordan Poole je asi taký, taký naj, naj, najžia, najžarivejší kandidát na to, aby bol Six Men of the Year. Ja by som dal, ja som mám toho Christiana Vuda, Christian Wood je veľmi... To je dob, dobrý typ. Alebo ale... ešte dáme je, môže byť aj ten Norman Pavel, čo je vlastne mm -hmm. dobrý strelec Či... Clipper. Aj, e, ale tak on je skôr tak viac strelec, nie? On nejaký iné veci... A tak väčšieho to vyrávajú strelci, vieš. Aha. Jordan Clarkson, uh, je, hej, George... Jamal Crawford. Máš pravdu, no. no že vlastne Dobre. taký Andrej Guda, to nemal šancu s 9 bodmi a zápas nikdy vyhrať. Ruky uh, rookie of the year. Ja som tam dal akože po dešto zápase Paolo ba Bankero, Bančero. Ten, bančero, teda výborne, no, ten prvý. Ten mal 25 bodov, 9 doskokov, 5 asistencií. Myslím, že Karmia Abdul-Jabbar mal taký prvý zápas. Traja hráči iba. On je štvrtý v anó. histórii, čo toto dosiel. Hral výborne. V Orlande budem mať podľa mňa voľné ruky, lebo akože Orlando nebude asi nejaký kandidát na... No, ale ka škoda, že sa zranil ten Chad Holmgren vo OKC, že na celú sezónu, že proste snažil sa v príp nejakom prípravnom zapasení braňa Lebron Lebrona, ale Lebronov úplne zlomil. Čiže to je... Asi ten Benchero je taký najhlavnejší kandidát na, tú, na, tú, na to ocenenie. Uvidíme, čo ten... Čo ten vlastne... Teraz počkaj, aby som to meno. Aj o ňom sa hovorí... Ten Smith z Houstonu. Aha. Uh, Jabari Smith, tak, tak ten ten môže byť tiež, tiež uh, dobrý kandidát, potom celkom solidný je aj ten rozhoráč Ivy z Detroitu. Z tých, roz, z tých nováčikov vždy môže niekto, niekto vyletieť, ale Benchero má má najväčšiu, podľa mňa šancu, lebo bojať veľa vecí. Mm -hmm. Bojať veľa v tom Orlandi a to Orlando s tým Saxom, Francom Wagnerom, proste môže byť fantovočtým tým. Jasné. OK. Coach of the year. Uh, poviem prekvapivé, ale no asi, že poviete mi, že mi šibe, ale ja by som možno, že Jason Kidd. Neviem prečo, uh, mne sa páčilo minulý rok, jak, keď začal ako keby fungovať ten jeho systém v tom Dalase, tak začal aj ten tým nejak vyzerať. Ja viem, že je to taký skôr, že není to tým na istotu, ej? že to by som mohol povedať, ja, ja neviem, Steve Kerr alebo nejaké také, ale nejak možno, že keby podľa mňa ten Luka mal to MVP, tak podľa mňa on by mohol mať toto. Ja mám jedno meno, ktoré v každej ankete vychádza, vieš, to vychádza ako najlepší tréner, keď, keď, sa robí anketa, že to je najlepší tréner NBA. V histórii, alebo momentálne. Ale ak aktuálne. Ty koky. Mm, neviem. Úplne jednoznačne je Erik Spoestra. Vlastne, hej, Spoestra. A on v živote nebol... Na v Miami sme sa tiež moc nevenovali. No, ale... že on nebol, nebol, nikdy v Couch of the Year. Akože Miami trošku má... Tak to je po Popovičovi najdlhšie slúžiaci no, tréner. A trošku má smolu v tom, že vlastne už akože starý ten tým, uvidíme, či Kyle Lowry sa ešte dokáže otriasť. Jimmy Butler je brutálny. Hral super aj tento zápas. Ten, sa, ten, ten, ten proste ukazuje, že vlastne hlavne v play-off sa dokáže úplne prepnúť do iného levelu. Bema de je uvidíme. Tam som, tam som už obávan, že už ten, nebu, ten, tá ofenzívna časť okay. není až taká... Vy si na, taký... na ním veľký otáznik, ak no, sa hovorí. Také. A Tyler Rino teraz dostal prachy, bude raz zakladať, takže, takže, má veľkú túto. Oladipo, to je buď alebo Duncan Robinson podľa mňa bude pokračovať v sklamaní z minulej sezóny. Ešte mu dáva plná šancu, lebo má podpísané veľa peňazí, vieš, aby, aby proste toto a aj keď skôr sa ukazuje, že pre nich na tej pozícii toho strelca je ten Max Trus, ktorý hral aj dobre v play takže, to, takže, sa uvidí, no ale z pohľadnej malo byť taký, pre mňa trošku taký, že Áno, kýde, je do, dobré, do, dobré ale meno, ale mi úplne vypadol a už uh, jeho mám veľmi ráda, veľký rešpekt ide k nemu, čiže môže to tiež tak dopadnúť s ním. A hlavne si zober, že všetci tí ostatní tréneri okolo už dostali tie veške. mm -hmm. už bol, aj, aj, Monty da, Williams. aj Monty Williams bol, aj Budenholzer bol najlepší tréner roka, čo je z Milwaukee. Uh, čiže možno keď, vieš, keď urajú nejakú top trojku, top štvorku, to Miami, ja že zase prekvapí, tak prečo nie je mm -hmm. Jasné most improved player, najviac zlepšujúci sa hráč, to už ja som hovoril, že podľa mňa ten Zion tomu... Neviem, môže... či to štatisticky úplne videl, lebo on, on mal v tej čo hral tú cenu, tak mal 27 plus 6, vieš? Aha. Či, či bude schopný dať viac bodov. Akože keby sa zlepšil do skokov, že bude doskokovať, tak to môže byť zaujímavé, že, že, že áno. A to je tiež Jordan Poole to Pulto môže byť aj. Jordan Poole to môže byť a to je také, tiež také, vieš, také... Aj keď Jordan Poole to ťažko, lebo mal okolo 18 bol na zápas z tej, tej lavičky hral veľa zápasov v základe, keď bol Clay zranený minulý rok, čiže až toľko sa zlepšiť neviem. Uh, môže to byť, vieš, môže to byť Anthony Edwards, proste ten môže vodou, na to, na, ja ho už berem ako hotového hráča, zabudám, že ešte stále má ten potenciál, jeho ešte je oveľa väčší. Vieš, že sa môže posunúť medzi tie super viezdy, čiže tých, tých kandidátov je určite viacej. A Defensive play Player of the Year, tak uh, ten Rudy Gobert by to vedel opäť dať. Určite, Rudy Gobert je aj najväčší favorit podľa stávkových a ostatných. Uvidíme, či Janisovi sa bude chcieť tak na obidvoch stranách hrať, aby mohol ešte zabojovať o, o najlepšieho obrancu roka. Ináč, toto je ešte jedna vec, ja viem, že to Lakers tu ťahám, ale podľa mňa Anthony Davis, táto jeho sezóna je už buď alebo. Ano. A obranca bol vždy výborný a podľa mňa bude sa možno, že snažiť aj na to. Hej, ale Lakers nebude mať ako tým obranu, vieš? To je, to je problém. A to je problém, hej, že tam musíš to brať komplexne, Aha, ale... To, je to proste Lakers to není šanca, si myslím, že to není, není, není šanca, že aby on zabojoval obranu, lebo tie hej, nemajú ke... ani tí obrancov na tom perimetrii, vieš, ani Lebron už není taký obranca, ako býval, už ne nemá nohy, mají majú Beverlyho možno psa obranára, ale ostatní tí, tí rozhoráči sú slabí obrancovia, vieš, hmm. to teda, akože nemajú pivota nejakého na obranu, akože pochybujem, akože skôr Skôr to, že si povedal, že Rudy Gobert je taká safe bet a uvidíme, čo Janis a uvidíme možno ten Boston. Skôr je ten Robert Williams zase zranený, lebo napríklad, dobre, Markus Smart to vyhral, ale podľa mňa najlepšieho obrancov v Bostone je Robert Williams, ten je výborný, no. A ja som mal nejakú štatistiku, že najlepšie obrancovia NBA vyšli a nebol tam Markus Smart medzi nimi, vieš, že ale, ale tak, no. Dobre, to je za mňa všetko. Aj za teba? Áno, áno. Dobre. Takže priatelia, ďakujeme, že ste si nás opäť naladili po dlhej dobe. Budeme sa snažiť vychádzať pravidelne. Táto show sa volá Buzzer Beater, moje meno je Joe Trendy. So mnou tu je basketbalová hlava Tomáš Prokop, takže tešíme sa na ďalšie epizódy. Kľudne nám do, do, komentárov napíšte uh, nejaké vaše postrehy, možno, že my sa veľmi radi na to pozrieme. A vidíme sa na budúce a ďakujeme The Street, že druhú sezónu to s nami idú tiahnuť, takže ahojte. Ďakujem, majte sa. SHUT UP!